Čaute ľudia, chcem prvé video z Annihilation a dneska si ukážeme, dneska budeme len tak ťažiť alebo bojovať. Prepáčte, že teraz nebudem nič hovoriť, ale mám náladu. Viete. Toto video bude, potom aj iné videá budú, ale tu sa mi nechce potom točiť, ale potom skúsim, keď budem doma ako v horke. Prepáčte, že tu bol taký menší hluk, ale som Uja a tento musí niečo robiť. No a vrhneme sa do bojovania, pozrieme sa, kde je stred. Stred je niekde tamtým smerom, alebo druhým. Nie, tamtým smerom, ak si pamätám. Alebo, kaž som na to, alebo nie, nechcem padať. Pôjdem len drevenými vecmi. Toto bude taká This is Sparta. Určite už niekto v strede bude. Toto video bude uploadované. Neviem. A nikto není v strede. Ale je tento tu. Ne. Viete, green, či modrý, Sparta, prepáčte, že tak kričím, ale ešte vám pustím pesničku. Toto som chcel povedať, že ma za toto nevyhejtujú. Toto je potom pesnička od Bruna Marsa. Toto bude menší strih. Tak som tu späť a rozhodol som sa, že pesnička nebude, ale jak som sa sem zabarikadoval, tak sa aj von dostanem rýchlo, lebo ono sa to obnovuje rýchlo. Fú, to som ledva stihol. A toto je taký menší bug. Uiii, jaký badges. Keby ste sa pýtali, aký mám notebook, tak to je Windows 8, kúpená verzia. Nie ledajaká, normálna, ale kúpená. Nejaké veci niekto vyhodil, by som nechcel. Počkaj, crafting vlastne. Idem vykraftiť lopaťku, bo ideme niečo robiť, nejakú dobrú vec. Ideme urobiť niečo nekalého. Ideme ťažiť. Prepáčte, že tento diel je oťažený. Ale na budúci diel bude už o bojovaní. Skúsim. Prepáčte, že mám taký divný hlas, ale som zachrypnutý. Sorry, že tak zle spievam, ale mňa baví toto počúvať pesničky a potom si spievať. Som horší než Katy Perry. Nič zlom na Katy Perry, ale som horší než ona. Táto lopatka sa nikdy nezničí.
Prečo? Ja chcem, aby sa zničila. Ja neviem, čo je kameň a čo je šterk. Teraz som sa celý doplietol. A bude takto tu menší strih, lebo potrebujem mať viacej voľného miesta. Tak a som späť. Nič nového, len mám level skoro 20 a mám lúk, konečne. Môj best rekord. Prepáčte, že nič nehovorím, ale ja aj sústredím sa na ťaženie. What? Všetci teraz do komentárov. What? Prečo sa sústredí na ťaženie? Lebo nechcem, aby som skapal. Už mám za chvíľku level 23. No, level 22. A tá lopatka sa ešte nezničila. Dobrý prokrok. Áno, prokrok. Krok. Unbreaking? Oh no. Tak toto je teraz super duper vec. Ja chcem mať scouta. To by som si dal. Zobral len železo alebo minera. Ten by bol lepší. Nie, scout by bol lepší, lebo lebo by som si zobral toto. No, to teraz nebudem rozoberať. Tak za chvíľku som tu späť a naťažil som si level 25. Nechcete vedieť, aké to je ťažké. No, level 30. A nechcete vedieť, aké to je ťažké. Čo mi padne. Nech niečo dobré. Zakryte si oči. Ja viem, že nemáš zakryté oči. Dobre. Nech niečo dobré. Power flame. Oh no. Oh shit. Oh, no. Také šťastie. Šťastie. Ne. No, papa, si nechám u seba. Si tu niekto vyrába svoje veci, ja mu do toho nebudem skákať radšej. Drevo sa mi bude potom hodiť a nejaké tie... A jedlo. Radšej ten stack celý. Není stack, ale... moja ruka... Keby ste videli môj náramok a moju ruku, tak by ste sa hneď dosrali. Nechcem nadávať, ale... No, radšej by som neútočil. Radšej by som niečo staval. Hej, viete, čo je dobré? Ľudia... Ja vám niečo ukážem. Viete, jak sa ľahko dá dostať do nepriateľskej strany? Takto. To už to niekto stával. Ale nemal ten nápad to, čo ja. To som nedomyslel. Fake. Ne, troll. Ja potrebujem drevo, ale hrozne. No, tak toto bude menší strich. Som tu späť. A... No, teraz sme dostávali túto cestičku. Až sem. Troška mám potrebovanie luk, lebo sme bojovali a to je všetko. No, ešte môžem dlhšie točiť. No, áno. Ešte budem točiť. Sem sa dostaneme. A viete, čo urobíme? Taký menší troll. Pozrite. Aha, toto sa hodí. Toto bude menší troll. Ale len úplne miniatúrny trollík. Mini troll. Mini. Hovorím len mini. Nie extra, super, duper, hyper, ultra, mega troll. Nie. Diera. Hovoríte si diera.